Prajem každému z vás pekný večer. Vítam vás na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital, ako obyčajne vo štvrtok 20.00. Nahrávanie som zapol, tak pekne pevne verím, že čím skorej aj tento webinár bude na webe. Predtým, ako by som začal, vítam aj Norberta Ola z Bulharska, ako nášho ambasádora, ktorý tam začína pracovať tento týždeň. Čiže prajeme samozrejme hlavne dobrú prácu v Bulharsku, však budeme hovoriť tento týždeň spolu určite. Čiže predtým, ako by sme začali, samozrejme vítam aj vás všetkých, či už zo Slovenska, alebo z Českej republiky, aj z Moravy. Pošlite mi prosím vás do chatu spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť. Áno, Janka, počuť aj vidieť, dokonca aj Norbert ma vidí, aj počuje v Bulharsku. Dobre, čiže asi je všetko tak, ako má byť. Čiže poďme odprezentovať aj dnešný webinár. Ja som tento týždeň nedostal nejaké otázky od vás, ako stále požadujem, že mi posielajte, čo by vás zaujímalo. Minule som odpovedal na tie otázky, ktoré počas týždňa prišli. Veľmi dôležitá vec, pripravujeme poradu top expertov, expertov a masterov na budúci týždeň na štvrtok. Možno, že to urobíme tak, že hneď po tejto porade by som urobil aj tento technický webinár z miesta konania tejto porady. Bude to hlavne porada na zostavenie akčného plánu pre Slovensko na také pôročné obdobie. Bude to formou diskusie, návrhy, spoločná dohoda o smerovaní činnosti práce na Slovensku. Samozrejme, budeme sa venovať aj iným veciam. Ja som to naschvál dal na budúci týždeň, nakoľko my sme mali ako členovia vedenia spoločnosti Skyway Capital zajtra cestovať do Moskvy na poradu managementu, len z viacerých technických dôvodov sa to odvolalo. Čiže chcel som to práve tak zosúľadiť, že budem mať nové informácie z tejto porady a hneď čerstvo vám ich predať na budúci týždeň. Čiže ešte raz sa vrátim 17.10. budúci týždeň vo štvrtok. Obsahom, ako som už hovoril, samozrejme ten hlavný bod tej porady bude zostavenie akčného plánu, nové trendy vzdelávania, návrhy na vylepšenie konferencií, našich spoločných stretnutí, na čo nám je akčný plán, vysvetlíme, tímová práca. Poprosím vás, prihláste sa do 15.10. Nakoľko viete, že sú naše záväzky voči hotelu, je potrebné dopredu nahlásiť počty. Čiže do 15. budúci týždeň sa prihláste. Účastnícky poplatok naozaj symbolicky 15 eur. Ďaleko proste tie výdavky prevyšujú ten účastnícky poplatok, takže naozaj tí ľudia, ktorí sú, tí naši spolupracovníci, partneri, ktorí sú na pozícii master expert, top expert, alebo proste sky expert, pokiaľ by sa tam nejaké objavy, ste všetci vítaní. Statusy sa budú kontrolovať, nebude to porada proste pre líderov, pre konzultantov, ale od pozície master, ako som hovoril. Účastnícky poplatok uhraďte na môj firemný účet a v akýkoľvek otázkach ohľadne tejto porady kontaktujte tam uvedené telefónne číslo. Začíname o 12. hodine registráciou, porada začína o 13. hodine, predbežný koniec alebo ukončenie naplánované na 18. hodinu. Porada sa uskutoční opäť na našom obľúbenom miestečku Grand Hotel Výglaš.
Samozrejme, bude tam občerstvenie, kávové prestávky, pitný režim, tak ako sme vo výklaši navyknutí, niečo v statučke, niečo proste aj pod zub, nejaké chlebičky a tak ďalej. Čiže ste srdečne vítaní. Ja nemám výpisy všetkých masterov, tak prosím vás, experti, top experti, pošlite do vašich sietí pozvánku, aby o tom vaši kolegovia, vaši partneri vedeli. Norby, pre teba možno, ak to časovo vyjde, ak by to vyšlo, vieme urobiť nejaký most, aby si sa mohol zúčastniť, aby si nám mohol povedať prvé dojmy z Bulharska, ako tam ten život beží, aké sú tam podmienky na biznis, čo si už urobil, aké máš plány a tak ďalej. Čiže nejakých 20 minút, pol hodinku určite by sme našli čas. Najlepšie by to bolo asi cez Skype. Hej, hej, hej. Takže budeme veľmi radi, keď nás oboznámi s tou prácou ambasádora. Priňuchávaš teraz tejto práci, takže naozaj budeme radi, keď budeme o tejto práci trošku viacej vedieť, lebo je to, som povedal, taký experiment, od ktorej očakávame to, že naši kvalitní ľudia, ktorí sú podkutí, ktorí vedia marketing, ktorí vedia prednášať, ktorí proste sú podkutí technickými informáciami a tak ďalej, budú rozbiehať nové regióny, ktoré sú pre nás veľmi dôležité na rozvoj, samozrejme, biznisu v takých regiónoch, kde zatiaľ veľké investície nie sú alebo neprichádzajú. A tento týždeň, utorok, sme mali, ako myslím, vedenie spoločnosti Skyway Capital, sme mali poradu s top expertami spoločnosti Skyway Capital. Riešili sme otázky od nich, dostali samozrejme aj taký celkový prehľad o činnosti spoločnosti. Ja tie otázky všetky mám tu, v ruštine, v angličtine. Budeme sa im venovať práve aj na tejto porade. Trošku si objasníme niektoré veci, ktoré možno neodzneli, napriek tomu, že tá porada trvala 4 hodiny. Takže vrátime sa k týmto otázkám na počas porady, ktorá bude vo štvrtok, budúci týždeň. Snáď len toľko informácií z tejto porady, ale hovorím, budeme sa zaoberať s tými vecami, ktoré odzneli na tejto porade vo štvrtok, na porade. Ale predsa mi nedá proste nespomenúť niektoré dôležité veci, ktoré odzneli napríklad ohľadne vyplácania dividend, od čoho závisí vyplatenie dividend, či budú dividendu za tento rok a tak ďalej. Pán Maslov odpovedal na túto otázku, jak už on zvykne na tieto právne veci odpovedať. A povedal podľa mňa celú pravdu, ktorá momentálne je, a hovoril, že samozrejme dividendy závisia od toho, kedy bude mať spoločnosť zisk. A vieme dobre, keď sa pozrieme do business plánu, ktorý bol zostavený v roku 2014, že máme dvojročný skos. Ten dvojročný skos vysvetľoval aj pán Junický, dokonca ešte v Lani na Ekofestivale. Vysvetľoval som, hovorili sme o tom nie raz. Sú väčšinou tento skos zapríčinili vonkajšie okolnosti, to vieme tiež, že čo sa odohrávalo v Litve a tak ďalej. Takže keď to zoberieme tak, že podľa toho business plánu bolo hovorené, že roku 2018, koncom roka 2018, v decembri,
mala byť dokončená 15. etapa, čiže mala byť ukončená certifikácia vysokorýchlostného dopravného systému 100 km za hodinu s rýchlosťou. A ten skĺz 2 roky, to je 2019-2020. Čiže podľa tohto plánu je rok 2000, čiže mali byť dividendy za rok 2018 v roku 2019, v tomto roku. Za výsledky roku 2018. No, takže výsledky, ako som hovoril, sú také po tých dvoch rokoch posunutia celej činnosti, že výsledky za rok 2020 budú ohodnotené dividendami v roku 2020-2021. My sme sa pýtali pána Junického už nie raz v minulosti, čo sa neprerobí ten biznis plán. On povedal, že proste biznis plán sa nebude prerábať, lebo nebol zapríčinený ten skôr s našimi nejakými chybami, našimi meškaniami, či už technológie, alebo certifikačným procesom a tak ďalej. Všetko to, čo je biznis plán napísané, platí len s dvojročným oneskorením. Samozrejme, aj kvôli tomu sme pristúpili na rokovanie s holdingom a navrhli sme managementu holdingu, konkrétne sme rokovali s pani Nadeždou Kosarevovou, manželkou pána Junického, umožniť ľuďom starším ako 75 rokov, to znamená 75 plus, keď sa potom ešte rozčlenili tí ľudia na 80 plus a 90 plus, čiže tým najstarším generáciám, ktoré investovali v tých rokoch 2015, 2016, 2017, myslím ešte aj rok 2018, aby sa im umožnilo preplatenie investície, samozrejme s nejakým tým ziskom. Takže keď sme robili štatistiku týchto ľudí, tak sme natrafili na jednu vec, že rôzni ľudia investovali v rôznom čase s rôznymi diskontami. A jeden človek napríklad investoval aj v roku 2015, s nejakým diskontom, aj potom v roku 2016, aj v roku 2017 s inými diskontami. Čiže tá hodnota, alebo cena, ktorú zaplatili za oddiely je rôzna. Tak sme dali návrh do holdingu, že aby ten zisk sa určoval z výšky investície. Človek investoval dokopy, neviem, $1000, tak keď tam je koeficient, bude 1,5, tak dostane $1500 ako výmenu. Samozrejme, veľa týchto starších ľudí, alebo skôr narodených, investovali pre vnukov, pre deti. Čiže my predpokladáme, že z toho počtu, lebo samozrejme z toho počtu my sme potom vyčistili zhruba koľko peňazí by mal holding do toho dať na preplatenie. Ale samozrejme počítame s tým, že nie každý bude chcieť naspäť svoju investíciu, ako som hovoril, veľa týchto starších ľudí investovalo dlhodobo, počítajú s tým, že je to investícia pre ich deti, pre ich vnukov. 75 plus som hovoril, pani Liptáková, a vek sa určuje dňom, vzťahuje sa na ľudí dňom investície, keď už niekto mal 75 alebo nemal 75. Keď dňom investície mal 75, tak to sa bude na ňoho vzťahovať. Samozrejme musí to ešte holding schváliť. To, čo sa jednalo ohľadne projektov, pán Maslov hovorí, že momentálne
sú v rôznom štádiu rozpracovanosti nejakých 18 projektov. Z tých 18, 7 projektov je technicky sú rozpracované. No a uvidíme, čo s tým bude ďalej, lebo ja som hovoril, že a hovorili sme to aj na tejto porade, že našou hlavnou úlohou je privádzanie investície do spoločnosti. Pokiaľ technológia nebude dokončená, nebude ocertifikovaná, pokiaľ nebude dostatok financí v tomto štádiu, tak nebudú žiadne projekty. Čiže prvoradá úloha prinášanie investícií do projektu, aby sme tie práce, ktoré sú naplánované, mohli samozrejme vykonať. No a my sa zúčastňujeme predprojektovej prípravy. O projekte stále rozhodne pán Junický. Sú určené podmienky, za aký je možné nám vstúpiť do rokovania s tým, ktorým partnerom. To je za každým predprojektová príprava. My nepodpisujeme zmluvu s partnerom na postavenie technológie. My podpisujeme zmluvu s partnerom na predprojektovú prípravu a tam si delíme právomoci, zodpovednosti a tak ďalej. To isté sa deje napríklad teraz vo Vietname. Ja som informoval už nie raz, len pripomínam, že máme tam partnera, podpísaná je s ním zmluva na predprojektovú prípravu. 99% práce sme už urobili. Dokonca je hotová vizualizácia tohto projektu, hotové video. Ak budem mať dobrú náladu, tak vám video ukážem na porade vo štvrtok, budúci týždeň. Nie je ešte samozrejme verejné to video, ale možno, že ho uvidíte. Je to veľmi pekné video a budete tam vidieť, na akom území ten projekt sa má stavať. No a samozrejme, ako som hovoril, tá kvalitná predprojektová príprava dáva základy k tomu, aby ten projekt bol schválený pánom Junickým. Čiže ešte raz hovorím, musí obsahovať všetky náležitosti, svodku, slabé, silné miesta a tak ďalej, kompletne finančné ukazovatele, návrh financovania, aká technológia, porovnanie technológie napríklad s lanovkou. Je to kolaborát, neviem, myslím, 18 stranový. Čiže veľmi seriózna práca bola urobená. Ako som hovoril, čakáme momentálne odpoveď od vedenia tej oblasti. Chcel by prísť do Ekotechnoparku, pozrieť závod Minsku, kancelárie na rokovanie s pánom Junickým. To je naša úloha. Zabezpečiť predprojektovú prípravu a napríklad v tomto prípade tú návštevu, aby ten partner, alebo tí ľudia, ktorí majú rozhodovacie právo, to je pre nás dôležité z druhej strany, že stále sa skontaktovať s ľuďmi, ktorí o projekte vedia rozhodnúť, ktorí majú rozhodovacie právo. A v tomto prípade je to vedenie toho regiónu. Pán Maslov hovoril aj o San Bernardíne, nie našou vinou, zatiaľ ten projekt je zamrznutý. Je to vinou partnera, kde my sme vyhodnotili ten projekt ako pre nás veldmi rizikový, nakoľko Skyway Capital tam mal mať účasť odkúpením proste niektorých náležitostí. A my sme povedali, že my napríklad do reštauračného biznisu, hotelového biznisu nechceme ísť. My sme pripravení naďalej na rokovanie, ale bez nejakej finančnej účasti. My sme, ako som hovoril, fond, alebo máme skupinu spolupracovníkov, ktorí
robia 5 projektov prípravu a my nechceme nejako ako Skyway Capital vstupovať do takých vzťahov, že proste odkúpime nejakú časť. To nie, čiže ako som hovoril, zatiaľ je projekt v takom stave, v akom je. Čo sa týka ďalšej spolupráce, a nebudem tu hovoriť veľa ohľadne tejto konferencie alebo tej porady, ktorá bola útorok, ale predsa mi nedá ešte spomenúť celkovo, lebo dosť veľa sa hovorilo o úlohe a o budúcnosti a o týchto veciach. Jednoznačne úlohou nás, manažmentu spoločnosti Skyway Capital je pripraviť cestu, pripraviť možnosti, spôsoby spolupráce s holdingom po ukončení startu. Vieme momentálne, čo je našou prvoradou úlohou. Že? Vieme, čo môžeme robiť a čo nemôžeme robiť ohľadne pilotných projektov. No ale samozrejme musíme myslieť na to, že tak ako teraz sa nedá zadefinovať, ako dlho bude trvať 14. a 15. etapa, vieme, že na 14. etapu za chvíľu prechádzame zhruba o mesiac aj niečo. Niekedy v strede novembra by sa malo prísť na 14. etapu. Zatiaľ nevieme, či tam budú podetapy. Samozrejme, nikdy nevieme, že ako sa bude vyvíjať finančná stránka, čiže ako sa budú vyvíjať investície. V poslednom čase máme veľmi dôležité rokovania s rôznymi ľuďmi, rôznymi finančnými skupinami. Ja som hovoril už aj na minulej konferencii, že chceme trošku rozviazať ruky pánovi Junickému. Viac zase môžeme povedať na porade vo štvrtok. To znamená to, že našou zodpovednosťou manažmentu v tomto momente, samozrejme okrem toho zabezpečiť financie, investície a tak ďalej, je pripraviť dohodu, a neviem formálnu dohodu, ale písomnú dohodu na ďalšiu spoluprácu, nakoľko máme, cítime a máme zodpovednosť za naše štruktúry. To znamená, že nám nie je jedno, ako sa bude vyvíjať situácia po ukončení startu, po ukončení 15. etapy. A preto sú samozrejme niektoré možnosti. My sme boli dohodnutí, že o týchto veciach budeme jednať v novembri s holdingom. A tak ako sa objavili v posledných správach proste informácia, že Skyway má založenú banku WOT, ktorá funguje už viac ako jeden rok a mikrobiologické laboratórium, že je hotový prvý Unitera humus, ktorý urýchluje rast, prospieva rastlinám a tak ďalej. Máme to hotové, ide na certifikáciu. Momentálne sa používa len pre potreby firmy s veľmi dobrými výsledkami zatiaľ. No a je pripravený potom na veľkovýrobu teda do Ruska, Arabských Emirátov, Mongolska, do ďalších krajín. Hovorím to kvôli tomu, že je to veľmi významný prvok v rámci celého toho biznisu spoločnosti Skyway, lebo napríklad takýto humus bude použitý aj v šarži. To je humus, ktorý sa spracúva dokopy, či už s tým pieskom, či už s inými pôdami, kde je umiestnený a sám sa nejakým spôsobom osviežuje. Čiže to bude veľmi
dôležitý komponent pre líniové mesta na tie miesta, kde sa bude technológia budovať v nepriaznivých podmienkach, momentálne piesok, kde sú skaly, proste, kde nie je nejaký život, nie sú stromy, nie sú rastliny a tak ďalej. Čiže to bude jedna z tých možností, o ktorej budeme jednať s holdingom, akým spôsobom spolupracovať. Pajunsky sa nebráni, aby proste v tomto projekte bol CrowdInvest, čeľudové investovanie. Ďalším takýmto možným projektom, kde by sa dala spolupráca rozšíriť, to sú ekodomy. Nemáme ešte veľa informácií a podľa takých prvotných informácií ekodomy sa hlavne budú využívať, tie naše ekodomy sa budú hlavne využívať v líniových mestách. Ale opäť, proste závisí na dohode, závisí nielen od toho, s čím príde holding, ale hlavne závisí od toho, s akými návrhmi prídeme my za holdingom. A musí to byť návrhy, ktoré potom cez nejaký možno kompromis vznikne finálny produkt a finálny spôsob spolupráce. Ďalším možným spôsobom, ako spolupracovať, vieme, že Skyway začína vyrábať vákuové skla. Lacné, veľmi dobré, adaptabilné na podmienky arabských štátov, ale aj na podmienky Sibíra, že ono to sklo naozaj izoluje tak, že keď je vonku zima, tak chráni tú zimu, aby nešlo dnu, a keď je vonku teplo, tak chráni to teplo, aby nešlo dnu. A takýchto projektov, samozrejme o všetkom hovoriť nemôžeme, ale spomínate, keď som hovoril, že boli sme na návšteve v Dubaju pána Junického a tam sme hovorili o iných projektoch. Ale určite príde čas aj na to, keď o tých projektoch budeme môcť hovoriť. V každom prípade tá najdôležitejšia vec momentálne je sústrediť sa na budovanie štruktúry, nakoľko ak presadíme túto spoluprácu, tak to pôjde všetko cez štruktúru. A už tam nebude nejaké zameranie sa na ešte rozvoj štruktúry, ale skôr na zainteresovanie štruktúry týchto projektov. Samozrejme, okrem toho budú adresné projekty. Každý ten adresný projekt, pokiaľ sa pôjde cez token, bude mať vlastný token, bude tam zase možnosť účasti, možnosť investície. My budeme vedieť o tých lukratívnych projektoch, do ktorých sa oplatí ísť potom, keď už bude rozhodnuté, že ten, ktorý projekt sa bude realizovať. Čiže my by sme tiež potrebovali veľa odpovedí na naše otázky a veľakrát žiaľ tie odpovede nie sú. Takže v tomto ohľade musíme my byť trpezliví a jedno uistenie mám od pána Junického, čo je veľmi dôležité. Že očakáva spoluprácu s našou spoločnosťou aj po ukončení 15. etapy. To je pre nás alfa omega. K tomuto bodu my musíme smerovať naše úsilie a aktívne pristupovať, aktívne prísť s našimi aktívnymi návrhmi ako. A potom si vypočujeme ich, ako si to oni predstavujú, urobíme nejaký prienik a podpíše sa zmluva na spoluprácu. A verte mi, že veľakrát to nie je ľahké. Ale to si uvedomuje aj pán Junický. Takže nebudem sa viacej teraz rozširovať o tej porade, ktorá bola.
Všetko ani tak nepatrí na široké auditorium, to, čo tam odsnelo, ale určite viacej si povieme, ako som slúbil, vo štvrtok budúci týždeň. A ja som vám ešte slúbil, že poviem vám nejaké bližšie informácie o výstavbe v Šarži, nakoľko to je teraz veľmi ostro sledovaná výstavba, tak ako ostro sledované vlaky. Bola kedy, bol ten seriál, myslím, tak sa menoval. Z hľadiska komercionalizácie nášho biznisu, ten projekt je mimoriadne dôležitý. Už nehovorím o tom, že samozrejme tých 400 metrov bude súčasťou potom toho komplexu, toho strediska alebo centra Skyway, to inovačného centra v Šarži, ale z hľadiska komercionalizácie a z hľadiska zviditeľnenia sa vo svete tento projekt výnimočne dôležitý. A mne sa podarilo získať nejaké obrázky, robil som s tým vyše 2 hodiny, takže skúsim vám trošičku možno z iného pohľadu alebo očami, ústami pána, pomôžte mi v čate, Kiričenka, trošku objasniť tú situáciu, aká momentálne v tej Šarži je. Ale predtým by som ešte upozornil alebo dal dôraz na to, že prebehlo veľmi dôležité rokovanie s potenciálnym dodávateľom strún, respektíve ocele, nakoľko vieme, ako som hovoril, že projekt sa blíži do komerčnej realizácii. A z tohto dôvodu samozrejme spoločnosť stavia nové priestory, nové haly. V septembri bola uvedená do prevádzky výrobná budova. Samozrejme, že sa pokračuje vo výstavbe ďalšej veľkej haly, tej ekonomickej zóne v Minsku. Aby sa umožnilo prechod z tej experimentálnej výroby, kde sme momentálne, lebo to je v tých halách, kde naozaj veľakrát bez cudzích dodávateľov sa dávajú dokopy tie dielce, dokonca aj kapotáž a tieto veci, všetko sa robí v Minsku, no ale my musíme počítať s tým, že za nejaký určitý čas budeme musieť prejsť na sériovú výrobu. No a to potom samozrejme potrebuje aj zabezpečiť nepretržitý príliv surovín a komponentov. No a my, respektíve pán Junický, nechce spolupracovať s hocikým a naozaj hľadáme svetových lídrov, príslušných odvetviach, s ktorými by sme chceli spolupracovať. Takouto spoločnosťou je aj BKR, veľmi dobre známa firma na Slovensku. Tu má výrobu neďaleko môjho bydliska v Sládkovičove. Vyrábajú kordy do pneumatik. Každá štvrtá pneumatika má kordy zo firmy BKR. Podpísali sa nejaké proste dohody. Ja pevne verím, že ako jeden z najväčších výrobcov, alebo aj najväčší výrobca ocelových drôtov a kovových výrobkov so špeciálnym materom, podľa vyjadrenia zástupcov, veľmi by chceli so spoločnosťou Skyway spolupracovať. Tak vedel som, že som tu sem napísal, že v súčasnej dobe každá tretia automobilová pneumatika používa kovový výpleť, že ten kor z BKR. To je naozaj svetová firma s niekoľko tisíc zamestnancov, myslím, nejaké 29 tisíc zamestnancov. Čiže poďme teraz tej Šarži. Tu vidíte trošku tie obrázky, ktoré som už ja minulý týždeň na prezentácii ukazoval. To som si stále urobil z toho videa od pána Kričenka, screen.
Čiže tu veľmi pekne vidieť, ja som tiež nevedel, že vlastne čo znamená tá Y-ka, kde túto Y-ku. To je monta zariadenia na napínanie profilu tvaru Y. Toto je to zariadenie, pomocou ktorého sa napína potom profil kolejnice, a že pomocou zvaraných a skutkových montážnych spojov. Zriadenie uzemňovacieho piliera na napínanie traťovej štruktúry, ako aj zriadenie spätného zasypávania telesa piliera. Čiže toto sú pri tej, tí, ktorí ste boli v tom ekotechnoparku, respektíve v šarži, na mieste tejto výstavy, tak to je tá stanica, ktorá bola už ten betonový sklep, ktorý bol hotový po pravej strane. Toto riešenie už tam bolo, aj keď som tam ja bol, to ste mohli vidieť aj na mojich obrázkoch, to je na práve preťahnutie a zváranie toho profilu Y, s tým sa budú vlastne tie kolejnice napínať, ktorý už sa aj napínali, lebo na ďalšom obrázku budete vidieť rozdiel. Ešte ja keď som fotil, tak to vyzeralo takto, že ešte tie kolejnice neboli natiahnuté, boli len rozmiestnené medzi tými dvomi stanicami, prechádzali cez tie dva piliere v strede, no ale už sa vykonali napríklad zriadenie pozemnej opory na napínanie traťovej štruktúry, zriadenie spätného zasypania telesa pilieru, zriadenie debnenia na betonovanie podstojanmi nenapätého úseku. Okrem toho minulý týždeň začalo armovanie schodišťa. A teraz budete vidieť rozdiel. Toto je fotografia z pred dvoch týždňov, ešte keď som tam aj ja bol. Čiže tuto je, sa uskutočňuje zabetónovanie týchto nosných pilierov. Čiže to je ocelový pilier, ale to sú duté ocelové piliere a do toho sa dáva tá špeciálna betónová zmes. A toto vidíte, že už tie koleje sú napnuté. Že už sú tuto hore, tu vidíte ten prípravok. Už tuto sú hore napnuté. Teda traťová štruktúra proste už je natiahnutá, uskutočnilo sa natiahnutie lán a ich napnutie na projekčné namáhanie. Čiže to je tiež novinka, toto sa robilo tento týždeň. Toto vidíte, že samozrejme, že všetky zvary, všetky tie styčné plochy, všetky tie inštalácie sa kontrolujú fyzicky, čiže je to fyzická kontrola zvarov, preto sa lešenie robí na ten celý úsek. Tu vidíte, že ešte tá trať nie je natiahnutá, vidíte tu tie kolejnice. Čiže inštaluje sa riešenie na ďalšiu možnosť profilu, na ďalšiu montáž profilov a zváranie tých prepážok. No, čo sa týka ekodomu, ja som tam ako nejaké obrovské zmeny, priznám sa, ja som ani v máji, keď sme tam boli, vnútri to ekodomu nebol, ale podľa týchto posledných obrázkov, ktoré sú z tohto týždňa, penzión, je to ekodom, sa inštaluje difúzna membrána, difúzna fólia. Taká difúzna znamená z jednej strany priepustná fólia, ktorá je typická pri stavaní striech aj u nás. No a pán Kričenko hovoril jednu tiež zaujímavú vec, že my sme už zvyknutí na tie videoreportáže, že vidíme našu krásnu technológiu, vidíme naše elegantné konštrukcie,
Tie videá sa robia aj ráno, keď vychádza slnko, večer, keď zapadá slnko, proste krajinky prekrásne. Vidíme našu technológiu. No a málo sa niekedy hovorí o tých veciach, ktoré sa robia v kancelárii. A bez toho, bez pričinenia týchto našich technikov, technických pracovníkov, konštruktérov, administratívy, ktorá sa zaoberá certifikačným procesom, minule, keď sme boli v kancelárii, sme videli kopu šanónov, ktoré sú pripravené na odovzdanie na certifikačný úrad. To je naozaj mravenčia práca, koľko tí ľudia sa musia narobiť. Každý jeden výkres, niekoľkokrát, samozrejme, to nie je len na jedno oddelenie, že 7-8 oddelení, no hádam, za nákladné auto tam bolo tých dokumentov pripravených na certifikáciu. Čiže aj na normalizáciu, lebo jednak sa robí certifikácia, robí sa normalizácia. Nejako tu 68. To sú naozaj hrdinami všetných dní títo ľudia. Ale samozrejme, že tá ich práca sa menej propaguje, lebo každou zaujíma, ako tá technológia vyzerá, čo kde bude, kde už bude projekt a tak ďalej. Ale bez toho, to hovoril pán Kričenko, že neskúsim odstrániť tú neprávosť alebo tú nespravodlivosť, tak som si vypísal niektoré veci, ktoré sa naozaj robia, ale sú veľmi dôležité aj z hľadiska serióznosti a uverenosti, keď vy robíte vaše prezentácie. To sú dôležité veci, lebo veľakrát dostávate otázku, a čo je certifikované, a ako je s normalizáciou, a ako to je s tou technológiou. Čiže za posledných niekoľko týždňov boli odsúhlasené, preskúmané a schválené dokumenty o systémoch riadenia našej spoločnosti. To je veľmi dôležitá vec, lebo ja si trúfnem povedať, že na Slovensku 80% firiem nemá systém riadenia, nemá schválený systém riadenia spoločnosti. Tie sa vykonala plánovaná ekologická kontrola výroby v ekotechnoparku. Viete, že pribudla tam jedna budova v tom ekotechnoparku, kde sa kontroluje bezpečnosť. Testujú sa rôzne súčiastky priamo tam v ekotechnoparku, aby sa nemuseli tie veci robiť v závode v Minsku. Zamestnanci oddelenia normalizácie a certifikácie systému riadenia sa v súčasnosti pripravujú na inšpekčný audit. To je tiež veľmi kľúčová informácia, lebo dobre vieme, že každý rok v Minsku bol urobený audit a výsledok auditu je uverejnený na stránke RSV. Čiže aj tento rok, samozrejme, kým sa urobí audit, uverejnené, to je stále do marca alebo do apríla nasledujúceho roka, ale to už bude audit za rok 2019. No a samozrejme tá komisia, ktorá tam bola, záverom sa stanovilo, že činnosť ekotechnoparku je v súlade s požiadavkami legislatívy, technologickej a prevádzkovej dokumentácie v oblasti ochrany životného prostredia. Čierne na bielom napísané, že všetky tie veci, ktoré pajunicky slúbil, že tá technológia bude bezpečná, že bude ekologická. Všetky tie veci sú momentálne platné. Nenašli sa žiadne porušenia tých ustanovení alebo tých deklarácií, ktoré Skyway deklaruje z hľadiska životného prostredia. V súlade s programom vnútorného auditu, lebo viete, rozumná spoločnosť má zavedený vnútorný auditový systém. Vnútorný auditový systém slúži na to, aby jednotlivé oddelenia sa navzájom auditovali. To sú presné postupy. Ja som bol, kedy bol medzinárodný auditor.
Presne viem, ako to funguje a presne viem, aký je rozdiel, keď sme išli na audit v minulosti do spoločnosti, ktorá mala vnútorný systém auditov a keď sme išli na kontrolu alebo na audit do spoločnosti, ktorá nemala. Nebola zem. Tá spoločnosť, ktorá nemala vnútorný audit, tam boli problémy, nedostatky a veľakrát sa stalo, že audit neprešiel. Proste audit nebol ukončený, nie že s námietkami alebo s ostraneným závadom. Nebol ani ukončený toľko závadom. Čiže v súlade s programom vnútorného auditu spoločnosti Skyway Technologies Company v roku 2019 sa takisto audity uskutočnili v viacerých divíziách spoločnosti, na ktoré oddelenia na prípravy výroby, technický dozor, rozpočtové hospodárenie, investičnej výstavby na všetkých výrobných úsekoch, oblasti riadenia technológií, ako aj viacerých projekčných kanceláriách. Toto svedčí o zdravosti spoločnosti. Toto svedčí o tom, že tá spoločnosť vie, kde smeruje. A mne môže teraz hovoriť, kto čo chce, že proste to je len tak, že ani tak z toho nič nebude. Tam pracuje 1000 ľudí, 800 špecializovaných kádrov, ktoré dennodenne proste robia senzačnú prácu pre nás. Čiže toto som len tak v krátkosti chcel priblížiť, že aj po tejto stránke tej technickej, tej administratívnej, že by malo byť v spoločnosti Skyway všetko v poriadku, tá spoločnosť je naozaj zdravá, ako som hovoril, presne vie, kam smeruje. Takže tu nemôžu byť nejaké výtky, že my robíme niečo len na oko. To, čo samozrejme odznelo aj počas toho meetingu s top expertami, že a poznelo ústami pána Kudriašova, ľudia, že ako ťažko je veľakrát pracovať, že taká banka vydala stanovisko, Za prvé si musím uvedomiť, že na to, aby niektorá banka vydala stanovisko, to neznamená, že všetko je tak, ako tá banka to tam napísala. Alebo tá osoba v tej banke to tam napísala. Veľakrát tie stanoviská banky neskúmajú, ale preberajú. Ale je pravda aj to, že veľakrát my dávame dôvod na to, aby takéto nejaké vyhlásenie z tejto banky vyšlo. A Kudriašov hovoril, my nepredávame, nenakupujeme. Dajme si ruku na srdce, že keď sa pozriem do Facebooku, pozriem sa do iných elektronických médií, mnohokrát sa píše o predaji a nákupe akcií spoločnosti. No a samozrejme, že tej banke potom, viete, na Slovensku ako škodoradosne vyskakoval ten pán z tej, nespomeniem si teraz tú firmu, kde oni si položili v Rakúsku vlastnú materskú firmu a založili na Slovensku, že zvíťazili, že Slovenská národná banka vydala také a také stanovisko. No, vydala na základe klamlivých informácií. My, čo robíme, my doslova do písmena cez konvertibilnú zmluvu. Ja mám v dispozícii uznesenie vlády Slovenskej republiky, ktorá znie zhruba tak, že vláda Slovenskej republiky bude podporovať investície do startupu na základe konvertibilnej zmluvy. Konvertibilná zmluva znamená, že my dávame spoločnosti predávok, my dávame zálohu, pôžičku, za ktorú dostávame uistenie, že sa nám to vráti a to môžu byť dve cesty. Ten investor si môže vybrať, že po troch rokoch mu spoločnosť, to je presne napísané v tej konvertibilnej zmluve, že po troch rokoch mu spoločnosť vyplatí naspäť jeho investíciu s maximálnym ziskom 4%, alebo odsúhlasí, že sa stáva
investorom a že je zapísaný v registri a počká si na dividend. Ale opäť, keď spoločnosť vyjde na burzu, a teraz hovorím jedno, či sa urobí IPO, alebo ICO, alebo STO, Initial Public Offering, keď sa vyjde na svetovú burzu normálnym, obvyklým spôsobom. ICO, myslím, už ani nebude, lebo už ICO, Initial Coin Offering, čiže, ale skôr by to mohlo byť STO, Security Token Offering. Či to bude klasická burza, alebo elektronická, respektíve cez blockchain, elektronická burza, to je úplne jedno, ale tá konvertibilná zmluva nám zaručuje, že koľko budem mať podielov v tom čase, keď spoločnosť vyjde na burzu, toľko sa mi konvertuje na akcie alebo na tokeny. A v takej hodnote. A z tohto dôvodu my máme, buď to budú, ako teraz sú naše Skyway tokeny, vnútorné tokeny, ktoré nepodliehajú registrácii. STO už vôbec nepodlieha registrácii niekde Národnej banke alebo cez finančný dozor a tak ďalej. Takže je potrebné si dávať pozor, aby sme si zbytočne my nespôsobovali komplikácie. Naša činnosť je legálna. Ja som ešte chcel dneska trošičku hovoriť, že o tom Royal Capital fonde, máte to na svojich stránkach. Otvorte si to, je to zaujímavá stránka a je tam výhodné investovanie pre ľudí, ktorí, ako to poviem, niektorých irituje MLM alebo irituje sieťový marketing, že nechcú cez tieto systémy investovať. Tak dajte možnosť investovať cez Royal Fond, Kráľovský fond, kde je prvá najnižšia investícia možná 10 tisíc eur, čiže je to pre ľudí, ktorí chcú diverzifikovať tie zdroje, ktoré majú trošku v vyššom objeme. Už druhá investícia môže byť aj 5 tisíc eur, a tá prvá musí byť minimálne 10 tisíc. Je to investícia 100% legálna, kontrolovaná finančným dozorom, kde osoba, ktorá prejaví záujem investíciu cez tento Royal Fond, dostane presné inštrukcie mailom. Je to investícia, ako som hovoril, úplne 100% legálna z účtu na účet. A podiely sa potom pripíšu v takom istom množstve, ako by to robil ako by robil investovanie cez náš kabinet alebo cez náš systém, pripíšu sa mu ručne. Samozrejme musí byť registrovaný. A takisto sa bonusy delia, ako keby to bola investícia bežná, buď na splátky alebo jednorázová. Čiže tam je ten s tým rozdielom, že získava v tom prípade investície 10 tisíc eur, získava dve akcie tejto spoločnosti, ale príslušné množstvo podielov Global Transport Investment, respektíve Eurasia Skyway System Holding. Takže tam naozaj nie je žiadne riziko, ako som hovoril, plne legálna možnosť investície väčších finančných obnosov. Čiže ja som vám chcel dnes povedať toľko, to pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme napíšte mi do chatu. Zdravím na Slovensko do Bulharska, my tiež zdravíme na Moravu. Pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem za vašu účasť. Nezabudnite
vo štvrtok porada masterov, expertov, top expertov v zámočku vo Výglaši, Grand Hoteli Výglaš. Začíname o 12. hodine registráciou. Porada začína o 13. hodine. Budú tam veľmi zaujímavé veci. Takže tí, ktorí ste na týchto pozíciách, master expert, top expert, ste všetci vítaní. Ako som hovoril, prihlásenie je možné do 15. do útorka, aby sme vedeli nahlásiť počty. Poplatok symbolicky 15 eur uhradiť na adresu, ktorú vidíte. Ja ešte dnes alebo zajtra pošlem von túto pozvánku ešte raz, aby ste mali možnosť preposlať vašim partnerom do štruktúr. Čiže ďakujem za vašu účasť. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Vidíme sa, počujeme budúci týždeň vo štvrtok. Pripravím opäť zaujímavú prezentáciu. Určite urobíme sumár vo štvrtok večer z tejto porady, takže aj širšie auditorium budete vedieť, čo sa tam vlastne dialo, na čom sme sa dohodli. Čiže ešte raz všetko dobré. Užite si ešte dneska večer a ráno potom zase s veľkou verou do práce. Dobrú noc.